Aby som nezabudla, tá doga sa volá Ryan. A teda fajne vám opis poviem. Je to taká hnedá doga, má na oku taký flak a v očiach má hviezdy. To je všetko. Fajn. Takže sa môžete rozísť. Odíďte. Potrebujeme trochu súkromia. Nie, ty tu zostaneš. Čo? S tebou si musím niečo prebrať. Poď za mnou. Lucy, kde máš Pierka? Pierko, potrebuje jesť. Ostal v mojej jaskyni. Čaute. Ahoj. Čau. Mia? Áno? Nechcem ťa nejak navádzať na pravdu a možno to aj není pravda, ja neviem. Tak sa mi zdá, že sa Tesákovi páčiš. Tesákovi? Zbláznil si sa? No, áno, tak malinko sa mi to zdá. Tesák ku mne vôbec nič necíti. Keď tak Harry. Harry sa tak trošku páči aj mne.